Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Psíčkárov v Rusku, ak iste nepoteší nové nariadenie zakazujúce venčenie psov ťažších ako 18 kg, a teraz pozor, pokiaľ je ich majiteľ opitý. To je zaujímavé, tá súvislosť. Rovnako bude platiť aj zákaz venčiť dvoch psov naraz, či už je majiteľ triezvy, alebo pod parou. To je téma dobytky, si myslím, na úvod celkom slušná, takže pani Olga Feldeková a páni Milan Kňažko. Dobrý večer. Opäť nováčik medzi nami. Miško, môžem vám tak hovoriť? Miško Satmári, vitajte, nech sa vám darí. Ďakujem. A Tomáš Hudák. No ja musím povedať na úvod, že toto je naozaj nielenže veľmi zákerný, ale aj nebezpečný zákon. Lebo keď si to tak zoberiete, tak 18 kg, hej, ak ste opity, tak ľahší pes ako 18 kg vás domov nedotiahne. To je proste, ostanete vysieť. To sa proste nedá. A druhá vec, je to nebezpečné v tom, že ktorý pes má v Rusku 18 kg? Vieme, jak to tam vyzerá. To sa raz stalo, že niekto išiel v Rusku do obchodu a tam bola taká nadvera, taká malá tabuľka, že pozor pes. A ten pán vošiel dnu a pozerá a tam taký malý vychudnutý ležal a hovorí, že prepáčte to, kvôli tomu tam máte tú tabuľu, že tento, toho sa mám báť? A on hovorí, viete čo, musel som to tam dať, lebo všetci, čo vošli, sa oň ho potkli. Moje deti nepili, takže oni mohli mať malého psíčka. Ale mali sme pijú, takého. Povedala, to už nepili. Teraz to nesledujem, ale majú takého, mali takého srnčieho ratlíka, takého malinkého chudého a keď išli na prázdniny k starej mame na Orovo, tak išli aj s tým psíkom, venčili ho pravidelne. Venčili a raz sa išiel vyvenčiť sám. A stratil sa. A nebolo ho. A hľadali ho. Pýtali sa ľudí. Plagáty vylepovali. Nebolo. A raz teda moja dcera Olinka videla jedného pána vychádzať s krčmi a sa ho opýtala. Prosím vás, nevideli ste môjho Amora? A hovorí, taký malý, chudý. A ona sa aj oči rozžiarili. A áno, taký presne. A hovorím, no, na mesko veľmi nebol, ale polievočka bola z neho výborná. Olga. To je niečo strašné. To je, dať uznáš. Chcela ja som ti niečo dnes dať. Dostaneš, vieš čo. Ja len si to tak živo predstavujem, ako tí ruskí policajti, tak jeden nesie váhu na psov, ano, a druhý nesie tie trubičky, aby nafúkali. To je taká zaujímavá predstava. Ale potom sa môže stať, a to asi nebude už v tomto zákone, čo keď je opitý pes. Niektorí psi pijú pivo, a ja už ja som viem, videl tých opitých gin. Psov, a keby ste vedeli, čo štekali, to ani nemôžem povedať. Náš Amor hral na klavíri, to som ešte chcela. Neviem, či si spomínate, ale pred pár rokmi aj Slovensko zaplavili billboardy, celé Slovensko, že stratil sa Eddie. Boli také billboardy, ja nerozumiem tomu, že akože prečo celé Slovensko, že ten majiteľ netuší, kde ho stratil, akože od Záhorskej až po Ružomberok. A vôbec neviem, našiel sa Eddie, poďakoval, lebo aj teraz sa mi objavilo pred domom tiež, že stratila sa Andulka. Na čo to niekto vylepuje, že stratil? Je to Andulka, má krídla, odletila, je preč. To ako keby ste vyhlásili patranie po heliovom balóniku. Ako, je preč. A vôbec, na čo niekto chová Andulky? Však to nemôžete hladkať ako psíka, to iba jediné, čo môžete robiť, že... A takto prenášať Andulku z jedného miesta na druhé. Ale chápem Rusov ináč, lebo jediná láska, ktorú oni... si vedia kúpiť, je láska k alkoholu a nie k psovi. Ale ja nesúhlasil by som celkom, lebo keď som bol ešte mladý, tak som mal jednu priateľku v Čechách, áno, a práve, říkej mi Andulko. Takže... Mal si ju rád, hej.